rytmus, akým, ako budeš tráviť tohoročné Vianoce? Klasicky s najbližšími ľuďmi, ktorých mám rád. A presne, v kruhu najbližších ľudí, ktorých mám rád. Neviem, či to bude s frajerkinou rodinou, alebo s mojou rodinou. Takže buď tvoji najbližší, alebo frajerkiny najbližšie. Tak, tak, no ale tak moja frajerka je tiež moja rodina, aj s mojou rodinou. A kupuješ darčeky na Vianoce, zvykneš? Toto je akože veľká dilema pre mňa, lebo ja radšej dám peniaze, lebo nikdy neviem, čo mám kúpiť. A radšej mu dám obálku a poviem, že to máš odo mňa, že kúp si niečo. Takže toho roku to budú tiež obálky, alebo chystáš možno nejaké to prekvapenie vo forme darčeku? Ne, alebo sa spýtam mami, že čo chce a povie, aj to kúpim, alebo tak, alebo presne dáme na to peniaze, alebo to kúpim ja. To už je jedno, či to kúpim ja, alebo si to povie kúpiť potom. A je niečo také špecifické, čo by si ty chcel nájsť pod stromčekom? Vôbec. Ja už mám všetko. Aspoň je nejaký taký darček možno z detstva, na ktorý si spomínaš, že ti urobil fakt veľkú radosť? To áno, ja tak poteším aj, ja neviem, že nejaký album dobrý, alebo nejaká kniha, alebo ako nie kniha, že taká... Mám rád knihy trebárs, kde sú pekné fotografie z rôznych krajín alebo také, čiže to ma poteší, že si to rád pozriem. Nehovorím, že ma to úplne že najviac poteší, ale nie je to zlý dárček. Nie som nejak vyhradený, že teším sa, že čo dostanem a po čom túžim, lebo som si odvykol na to nejak, neviem. Alebo tým, že som si asi splnil nejak veľa vecí, tak nežijem už nejak preto. Máš už nejaké... Skôr pre maličkosti. Máš už nejaké plány na Silvestra? Budem hrať. Budem koncertovať. V podstate pracovný Silvester, hej? No, pracovný, ale tak budem sa zabávať. To je, tam budem vystupovať s mojimi kamarátmi a bude to ako medzi ľuďmi tiež, ktorých poznám, takže je to úplne v pohode. Keby si tak mal zhodnotiť rok 2008, ktorý sa nám už chýli ku koncu, čo bol pre teba taký najlepší a čo taký najhorší zážitok? Čo by si si možno ešte celkom rád zopakoval a čo už by si nikdy nechcel prežiť? Zážitkov bolo veľa, lebo stále sa niečo deje, ale keď to mám zhodnotiť ten rok, tak dá sa povedať, že v tom, čo robím, som mal nejaký úspech. A neúspech berem to, že som sa zranil cez leto, som si zranil koleno, povedali mi, že ma budú operovať, ďalší doktor mi povedal, že to nie je na operáciu, takže s týmto sa teraz tak akože motám a posilujem koleno a tak a vyzerá to ako teraz dobre. Ale bolo to také nepríjemné, keď mi povedali, ako, čo som v živote nebol chorý, v živote som nebol ani operovaný, ani nič. A zrazu mi povedal, že, že je to operácia. Tak bol som z toho trošku akože taký hotový, ten prvý moment. Takže to je také negatívum, ktoré si prenášaš do roku 2009 v podstate. No tak záchorobí človek nemôže, tak ja si vždycky prajem na začiatku roka, aby moja rodina bola zdravá. Aby som bol hlavne zdravý, ale zdravý človek na to nemyslí, to je jasné, ale teraz trošku si hovorím, že mohlo to dopadnúť horšie, že fakt ma mohli operovať, alebo mohol som tam mať nejaké kliny, alebo plastika a takéto veci, takže je to v pohode. Budem musieť asi ubrať, už nebudem môcť robiť také adrenalinové veci. Predsa už mám 32 rokov a už asi sa nebudem môcť vyrovnať, čo sa týka tých všelijakých skokov, akrobatických vecí 20-ročných chalanov.